nasledujúceho kolegu, som si vybral sám. Tento malý chlapec ma veľmi zaujal svojou skromnosťou, aj tým ma zaujal ešte, že hra takisto aj na keyboarde, čo je to pripravené, tým, ako si viem mixovať zvuk, tým, že napríklad niektorí hudobníci napríklad, keď nastúpia na základnú umeleckú školu alebo na konzervatórium, alebo nie vždycky skončia pri klasickej hudbe. Častokrát hrajú buď popovú hudbu, jazz, proste niečo úplne iné. A ja som nie ten človek, ktorý by odtudoval syntetizátory alebo nástroje, ktoré sú vlastne na elektriku. Ja poznám len dobrú hudbu a zlú hudbu. A vlastne tento chlapec mi tak ako troška priastol k srdcu a ja by som ho pozval na pódium, pán kolega, keby ste prišli. Jarko Šutarík. Jarko, ja by som sa chcel spýtať, ako dlho ty hráš na keyboarde? Druhý rok. Druhý rok. Čo by si ty vlastne chcel robiť takto do budúca? Chcel by si hrať klavír alebo syntetizátor? Čo ti stojí tvojom srdcu tak bližšie? Tak kombináciu, aj to, aj to. To znamená? Že na čo mám náladu, tak to si znamená. Aha. Takže, vlastne čo ti Jarko bližšie? Čo budeme dnes muzicírovať? Budeme hrať modernú skladbu Parku Šátel. Od koho? Od Michala Davida. No, takže je to môj dobrý kamarát, tak ho to budem prezentovať.